si myslíte, že archeológia a výskumy s ňou spojené sa týkajú len zahraničia, tak ste na veľkom omyle. Naši predkovia, ktorí žili na Slovensku a Orave tisícky rokov dozadu, nám aj tu zanechali po sebe rôzne pamiatky. Aké? O tom sa budem rozprávať dnes s Barborou Lofajovou Danielovou, s archeologičkou z Oravského múzea. Barbora, vitaj. Poďme najprv k tvojej osobnej histórii. Prečo práve archeológia? Tak od malička som mala rada staré veci. A skúsila som teda archeológiu, vyšlo to a je to moje povolanie. Archeológia zároveň je veda, pri ktorej človek môže sa mentálne posúvať ďalej, stále musí na sebe pracovať, že je to vysoko taká odborná záležitosť. Na druhej strane je to aj fyzická a praktická práca, takže to ma veľmi fascinovalo. A čím sa zaoberám? Zaoberám sa ako regionálny archeológ, najmä teda Oravou, regiónom Oravy, v rôznych obdobiach, s tým, že tak najhlbšie sa zaoberám osídlením alebo využívaním výšinných polôch z praveku až do počiatku obdobia sťahovania národov, to znamená zhruba okolo 1300 pred Kristom, v tom mladšom praveku, až po nejaké 3. 4. storočie po Kristovi. Vieš ty, alebo teda iní archeológovia tu v regióne povedať, že kedy je tá taká tá prvá zmienka o tom, že bolo nejaké ľudské osídlenie tu v našom regióne? Najstaršie archeologické náleziska z Oravy sú v okolí Oravskej priehrady. Tam evidujeme desiatky lokalít, ktoré pochádzajú z rôznych období doby kamenej, od mladšieho paleolitu cez mezolit, a sú staré zhruba od tých 8000 rokov pred Kristom. A je možné tieto nálezy niekde vidieť, takéto staré, alebo kde sú? Niektoré nálezy máme vystavené v expozícii archeológie, ktorá sa nachádza v Citadele Oravského hradu. Niektoré sa nachádzajú ešte stále na archeologickom ústave, pretože tam boli spracovávané jedným odborníkom na štiepanú industriu Adrianom Nemergutom. A keď to porovnáme v kontexte celého Slovenska, tak sú aj staršie lokality na Slovensku, ako je práve táto pri Oravskej priehrade? Áno, určite sú. Orava je vlastne taký atypický región, pomerne neprístupný. Takže v období, kedy boli ľadovce, tak tá Orava nebola veľmi osídľovaná. Až v čase, kedy ustupovali ľadovce, tak k nám prichádzali nejaké menšie skupiny ľudí zo severu, zo zemia dnešného Poľska, ktorí si tam zakladali nejaké také táboriska, stanoviska. Presúvali sa zrejme za tými stádami. Nešlo už o napríklad typických predstaviteľov tej doby kamenej, tých stají staršej. Už to boli skôr lovci a zberači, ktorí sa živili aj lovom rýb, lovom jeleňov, sobov a podobne. Dá sa nejako stručne zhodnotiť to, ako žili ľudia na Orave v praveku a počas včasnej doby dejinej? Orava ako hornatý región nie je priestor pre každého. A aj v praveku to tak bolo, že ho vyhľadávali najmä skupiny živiace sa pastierstvom a chovom dobytka. Podobne ako neskôr v stredoveku poznáme napríklad valašskú kolonizáciu, stredovek, novovek, tak isto to bolo aj v praveku. Práve archeologické kultúry, vyznačujúce sa vysokým podielom chovu domácich zvierat, pasenia oviec, kôz alebo hovädzieho dobytka, sa práve na tej Orave najviac vyskytovali. Či už išlo napríklad o badenskú kultúru, lúžickú kultúru a podobne. Okrem toho Orava ponúkala aj iné dôvody, prečo ľudia osídľovali tento náš región. Predpokladám, že jeden z dôvodov boli aj klimatické faktory. Orava patrí k regiónom s najvyšším množstvom zrážok na území Slovenska vôbec. A aj v minulosti to tak bolo. Takže v období, kedy na juhozápadnom dnešnom Slovensku bolo veľmi sucho, tak ľudia sa pravdepodobne presúvali do týchto našich severnejších, hornatejších oblastí, kde tá klíma poskytovala viac vlhkosti. Aj tie hory poskytovali viac vlhkosti. Okrem toho, Orava je vlastne priestor, hlavne to povodie rieky Orava, čiže od dnešného Tvrdošina po Kráľoviansky priesmík, ktorý je takým priechodom cez tie Karpaty.
A práve v minulosti, aj v stredoveku, aj v praveku, ľudia nepretržite, v podstate dodnes, využívajú tento priestor ako takú transkarpatskú komunikáciu medzi oblasťou dnešného juhozápadného Slovenska. Geograficky by sme mohli povedať, že ide o Karpatskú kotlinu. A priestorom na sever od nás, to znamená, že dnešným Poľskom, čiže priestorom tej kotliny Novosondeckej alebo Veľkopoľska a podobne. Takže naozaj vždycky zohrávala tú rolu takej komunikácie a to je jeden z dôvodov, prečo ľudia tu aj žili, pretože kontrolovali, profitovali vlastne na tom obchode a kontrolovali tú hranicu kvázi alebo tie priechody transkarpatské. Čiže žili obchodom, žili pastierstvom, áno, remeslami. Uh-huh. Ako bývali možno a čo jedli najčastejšie? Vieme okrem, to povedať? Okrem toho chovu zvierat, v každom jednom dejnom období, bez ohľadu na to, či pastierstvo bolo dominantnou zložkou vlastne stravy, neustále pretrvávalo poľnohospodárenie. To znamená, že pestovanie, aj keď na menších poličkách rôznych druhov pšeníc, jačmenia, počas našich archeologických výskumov Oravského múzea, aj napríklad Nižnej na Ostražici, sme odoberali archeobotanické vzorky, čiže hlinu, ktorá bola neskôr preplavovaná a z nej sme získali viaceré zuholnatené semienka rastlín, ktoré poukazujú naozaj na pestré stravovanie vtedajších obyvateľov Oravy. To znamená, že aj na tých kopcoch a vrchoch, kde tí ľudia priamo žili, pretože my dnes žijeme väčšinou v Nižne, napríklad mesto Dolný Kubín teraz zamerané na Nižinu, alebo akákoľvek iná obec. Ale v minulosti ľudia naozaj sídlili aj na tých kopcoch, kde mali regulárne sídliska, kde bežne dennodenné aktivity vykonávali. Takže naozaj evidujeme veľmi pestré stravovanie. Čiže zvieraciu, takisto aj tú rastlinnú zložku. A okrem toho evidujeme aj loudivé zvery. Srnce, jelene, zajace. Dokonca máme v zvieracích zvyškoch z Ostražice aj bobra. Takže ľudia naozaj všeličo jedli a okrem toho aj ryby. Tá rieka Orava bola vlastne plodná, čo sa tohto týka, tejto fauny. Takže naozaj ľudia sa veľmi vedeli dobre stravovať, rozmanito a mali tu tie možnosti. Ako bývali, ako konkrétne tie domy vypadali? Podľa našich výskumov väčšinou vo všetkých obdobiach praveku na Orave ľudia preferovali zrúbové stavby. Stavby vybudované vlastne zo zrubov, ako z dreva, z guľatiny. A práve to je také typické, lebo asi pravdepodobne tých lesov tu aj bolo viac. Takže ten materiál sa vedeli ľahko zadovážiť z okolia. Ja sa ti teraz budem pýtať na dva tvoje výskumy, ktoré si realizovala. A prvý bol výskum na Ostražici, nad Nižnou, ktorý trval približne 6 rokov, ak mám teda dobré informácie. A prečo práve Ostražica? Ostražica bola donedávna najsevernejšou lokalitou Oravy z mladšieho praveku. Uh-huh. Na sever od Ostražice sme nepoznali žiadne hradisko, ani žiadne sídlisko, ktoré by pochádzalo z doby bronzovej alebo železnej. Takže to bol dôvod, prečo som sa rozhodla, že je potrebné vlastne túto krásnu, ale lokalitu, o ktorej nič nevieme, preskúmať. V roku 2018 sme začali sondažný archeologický výskum. V 2019 sme pokračovali. Zamerali sme sa na opevnenie tejto lokality. A potom v roku 2020 sme skúmali novo objavené výšinné sídlisko, ktoré je priamo na svahoch Ostražice v polohe Hldočín. A potom neskôr v tých posledných rokoch sme sporadicky realizovali rôzne nedeštruktívne zbery, prieskumy, takže prechádzali sme sa po poliach a snažili sme sa niečo vyhľadať aj pomocou detektorovkovou, aj povrchovým zberom. Podarilo sa nám vlastne objaviť 8 nových poloh, z toho 3 sú nové, ešte neznáme vyšinné sídliská, takže sme potvrdili tú hypotézu, že aj v okolí Ostražice sa podobne ako v prípade iných lokalít, napríklad susediaceho Podbiela, Bielej skaly, nachádza pomerne husté osídlenie a pomerne veľké množstvo lokalít. A čo sú tie artefakty, ktoré to potvrdzujú? Čo ste tam našli? Ide hlavne o keramiku, taký sídliskový materiál, mazanica, to sú vlastne odtlačky hliny z rôznych konštrukcií, stavieb.
ktorá nám ukazuje, či boli tie stavby prútenou konštrukciou alebo zrubovou a podobne. Potom sme našli aj množstvo zuholnatených semien, uhlíkov, ktoré vlastne napovedajú o tom živote na tom hradisku, ale zároveň o tom okolí, ako vyzerala tá krajina. Okrem toho sme našli množstvo zvieracích kostí, ktoré poukazujú na to stravovanie a zároveň aj nejaké také drobné predmety, brúsiky, hladidlá, čiže všetko, čo tí ľudia používali počas toho dennodenného života, napríklad železný kosák, drvidlo na obilie a podobne. A pracovali ste s nejakými inými hypotézami? Čo by tam mohlo byť a napríklad tie sa nepotvrdili? Takou hypotézou pôvodnou, vstupnou, ktorú uviedol ešte pán Čaplovič, ktorý tam robil archeologické výskumy v 50. rokoch, bolo, že opevnenie Ostražice, valové opevnenie, takto veľké opevnenie, sa nachádza len na vrcholovej malej plošine, ktorú nazval Akropola. Našim archeologickým výskumom sme zistili, že tá Akropola nebola uzavretá a že opevnenie klesá strmými svahmi dole. Takže ten obraz o tej lokalite sa nám výrazne zmenil. Taktiež sme zistili, že datovanie tohto opevnenia bolo nesprávne. Pôvodne sa táto lokalita, hradisko Ostražica, datovala do doby halštatskej. Našim výskumom sme zistili, že opevnenie je mladšie, čiže až z doby latenskej zo 4. storočia pred Kristom. Takže to je pomerne nová informácia, ktorá poslúžila v podstate celej odbornej verejnosti, nie len na Orave, ale aj v celom karpatskom priestore. A dnes už naozaj sa inak nahliada na chronológiu týchto hradísk karpatských, takže naozaj ten náš výskum má aj vlastne taký akoby nadregionálny rozmer. Jasné. A ty si archeologička Oravského múzea, ktoré spravuje aj Oravský hrad. A práve na ňom, ako si aj spomínala, v priestoroch najvyššej citadely je archeologická expozícia. A akú históriu má práve z pohľadu tvoje špecializácie Oravský hrad? Oravský hrad je nepochybne jedna z najdôležitejších archeologických lokalít na Orave. Evidujeme tam osídlenie v podstate od doby kamenej, takmer nepretržite, až do príchodu Slovanov. Takže naozaj je to miesto, ktoré si ľudia opakovane vyberali pre svoj život, pre obranné účely a ďalšie účely. Pravdepodobne zo strategických dôvodov. Oravský hrad sa nachádza nad sútokom Oravy s potokom Račová. V blízkosti je priechod, horský priechod, vlastne, ktorý spája tú dolnú a hornú Oravu. Takže je to veľmi strategické miesto. Okrem iného, na starých historických mapách sú vlastne doklady, že sa tam v minulosti nachádzali aj brody, veľmi významné brody, ktoré práve z toho miesta hradného brala bolo možné kontrolovať. Takže už od praveku tam pravdepodobne stálo nejaké hradisko. Dnes krásny dominanta Oravy, krásny Oravský hrad. No, ako to býva teda s kultúrnymi pamiatkami, pri každej stavebnej práci, stavebných úpravách, ktoré zasahujú do terénu, je nariadený archeologický výskum. Takže aj tento rok sme realizovali na Oravskom hrade archeologický výskum, čiže v roku 2024. Skús nám o ňom povedať viac. Ja tu aj vidím na stole nejaké ukážky, ktoré si môžeme popozerať. Toto sú ukážky, ktoré ste objavili počas archeologického výskumu najnovšieho. Áno. Dobre, povedz nám viac o tom výskume. Takže začali sme tento rok. Dôvodom pre výskum bola taká myšlienka riaditeľky vlastne Oravského múzea, Márie Jagnešákovej, ktorá chcela sprístupniť celý trakt tzv. Východnej miestnosti Korvinovho paláca, aj východnú baštu, čiže terasu východnej bašty, kde sa dodnes vlastne ľudia nemohli dostať. A zatiaľ teda teraz ešte nemôžu. V tejto časti bol depozitár geológie, takže priestor bol úplne uzatvorený a neprístupný verejnosti. Vzhľadom na to, že situácia v miestnosti, kde som realizovala archeologický výskum, poskytuje informácie o veľmi zásadnom vývoji stavby Oravského hradu od 13. storočia po 20., sme sa rozhodli realizovať archeologický výskum. Sondou 1, ktorú sme otvorili pri zatvorenej výpadovej bránke, sme vlastne overili, že v hradbovom múre sa nachádzala výpadová bránka z hradu, ktorá viedla k veľmi strmým, v podstate najstrmším svahom hradu, tým východným svahom. Predpokladám, že ju mohli obrancovia hradu využívať pre útek alebo nejakú manipuláciu, obísť hradbu a vlastne napadnúť prípadného nepriateľa, ale takisto aj na únik
alebo aj likvidáciu odpadu z hradu, ktorý ľudia mohli vlastne týmto otvorom vlastne vyhadzovať von z hradu, aby sa ho zbavili. V sonde sme takisto zdokumentovali viaceré podlahy historické, ktoré pochádzajú z obdobia renesancie, čiže zo 16. storočia. Napríklad sa tam našla táto krásna zelená kachlica, ktorá... Môžem ju zdvihnúť? Áno, môžeš. Môžem sa dotknúť? Môžeš ju zdvihnúť. Uh-huh. Ide o kachlicu s figurálnym motívom. Je tam vyobrazený prorok, čo bolo v období renesancie typické. Prorok Amos, čiže nápis nám pomohol určiť odborník na epigrafiu Raj Šedivý z Bratislavy. Uh-huh. Okrem toho sme realizovali detektorový prieskum všetkých svahov, pretože takýto prieskum sa ešte nikdy nezrealizoval na Uhravskom hrade a bolo to veľmi zaujímavé. Zistili sme tam naozaj veľké množstvo krásnych archeologických nálezov. Potvrdili sme, že lokalita nie je vykradnutá detektoristami, pravdepodobne preto, že neustále tam bol nejaký dozor. Dnes je to strážnik na Uhravskom hrade, ktorý naozaj 24 hodín tam pôsobí a kontroluje aj tieto svahy, čiže je to okolie hradu. Ale v minulosti to boli rôzni kasteláni a podobne. Vďaka tomuto sa nám podarilo získať množstvo krásnych nálezov, strieborných mincí, ktoré pochádzajú z rôznych období, od stredoveku, tiež sú aj tu pred nami. Máme tam napríklad strieborný groš, by to mal byť, Matia Korvína. A ďalšie malé mince tu vidieť, naozaj, že sú veľmi drobučké. Ktorý je ten zlatý groš? To je strieborný. To je o, strieborný, pardon. Áno. Potom sú takéto drobunké mince. Uh-huh. Žigmunda Luxemburského, poľského kráľa Jana Albrechta tu máme. Čiže naozaj veľmi významné nálezy. A najviac z takých mincových nálezov pochádza zo 16. storočia. Uh-huh. Jan Zápolský a podobne. Tých bolo najviac. Okrem toho sme našli aj množstvo munície z rôznych palných zbraní. Predpokladám, že toto je asi náboj. Áno, čiže to je guľa. Veľmi ťažké. Veľmi ťažké. To je guľa vlastne do nejakého takého ľahšieho kanónu. Pravdepodobne z 17. alebo 18. storočia. Ale našli sme aj množstvo ďalších olovených guliek zo zbraní, aj z hradobnej pušky pravdepodobne, ktoré ale môžu pochádzať z rôzne dlhého časového úseku, lebo sa vyskytovali od 16. storočia v podstate do 19. Je to, vidíme, zlatý prsteň. Áno. To ma hneď tak upútalo. Áno. A čo vieme o tomto prstení napríklad? Tento prsteň sme našli na severozápadných svahoch Oravského hradu. A je zaujímavý práve tým, že je v podstate zo zlata. Má iniciály na sebe, S a N a barónskú korunku. Uh-huh. To znamená, že patril určite niekomu s týmto titulom. Čiže bol to nejaký barón, ktorý sa volal N a S. Nevieme, kto by to tak mohol byť. Zatiaľ na tom pracujeme. Podľa puncu líška, ktorý je tam znútra, Rakúsko-Uhorská pochádza z prelomu 19. a začiatku 20. storočia. Uh-huh. Je tu ešte aj takáto soška Ježiša. Uh-huh. To vieme, že kde bola? Alebo... Ona bola na kríži určite. Uh-huh. Z druhej strany to vidieť, som sa také otvorí také pre nity. Áno. Takže je to vlastne z krížika z hradu. Mohol by byť pravdepodobne od 18. storočia. Uh-huh. Čiže to nález trošku mladší. Áno, čiže toto všetko ste vy teda našli počas tohto výskumu, áno, ktorý bol realizovaný. Čiže k akým možno výsledkom ste dospeli na základe toho? V spolupráci so spolkom Septentrio, ktorý nám vykonával v spolupráci s Uhravským múzeom detektorový prieskum, sme v podstate dospeli k záveru, že Uhravský hrad naozaj bol nepretržite využívaný. Dokonca sme našli aj praveké záležitosti, ako je napríklad tento hrot šípu, ktorý tam máme. Tento, áno. Pochádza z praveku z obdobia lužickej kultúry, z doby bronzovej. A naozaj sme potvrdili veľmi dlhotrvajúce využívanie hradu. Ukázali sa nám tam možnosti pre nejaký sondážny výskum, uh-huh, v budúcnosti, pretože na svahoch, kde sme našli najviac mincí, vyzerajú byť staršie úvozové cesty, také terasky, po ktorých sa mohlo vstupovať do hradu ešte v období, kedy nebola tretia hradná brána, kedy bol hrad vyššie. Takže je možné, že v budúcnosti, ak budeme mať dostupné možnosti finančné a kapacitné, by sme mohli zrealizovať archeologický výskum v týchto miestach, čo by nám potvrdilo, či tam bola prístupová cesta do hradu alebo nie. Ďalej sme potvrdili naozaj veľmi, veľmi početné vojenské konflikty v okolí hradu.
Takže hlavne v tom domoveku naozaj hrad bol obliehaný, ale nejaké prestrelky tam asi zrejme boli a neustále sa tam niečo dialo. Tak hovorí sa, a teda o Oravskom hrade je známe, že sa o ňom tvrdí, že nikdy nebol dobitý silou. Mm-hmm. To je teda pravda? No v podstate nebol vypálený nejakým vojskom, ale obliehaný určite bol vo viacerých obdobiach. A to potvrdzuje práve tento výskum? To potvrdzuje vlastne samozrejme aj archeologický výskum. A vy to viete akoby priradiť, že komu patrili tie zbrane? Že akému národu? Problém je, že tie zbrane sa využívali veľmi dlhodobo. Mm-hmm. A pri týchto palných zbraniach tá munícia bola veľmi podobná niekoľko storočí. Uh-huh. Totižto olovené guľky si ľudia a vojaci vyrábali každý sám, pretože tie zbranie boli vyrábané jednotlivo, nebola to pásová výroba. A tým pádom majú rôzne hmotnosti, veľkosti a nedá sa to jednoducho určiť. Až v čase v podstate prvej svetovej vojny, by sme mohli povedať, sa zaviedla nejaká šablónová výroba zbraní a tým pádom aj streliva. A čo vás ďalej čaká v otázke tohto alebo možno že ďalších výskumov na Oravskom hrade? Oravský hrad je nevyspytateľný v tom, že každá tá stavebná aktivita môže priniesť aj archeologický výskum, takže uvidíme, zatiaľ teda nie je to také isté. Napriek tomu by sme chceli realizovať iné archeologické výskumy. S kolegom Martinom Furmanom z Krajského pamiatkového úradu v Žiline sme objavili v Pucove novú vyššinu archeologickú lokalitu, kde by sme chceli realizovať archeologický výskum taký aspoň na pár dní v septembri, takže hádam sa nám to podarí. No a potom v budúcnosti na tých ďalších novoobjavených lokalitách alebo nejakých vytipovaných polohách určite budú prebiehať ďalšie také nedeštruktívne prieskumy a budeme sa snažiť aj formou výstav prezentovať tieto naše aktivity. V súčasnosti tento rok sme vlastne vytvorili výstavu Ľudia a hory v práveku a protohistorickom období, ktorá sa nachádza v Citadele. Je prístupná pre verejnosť, je dvojjazyčná. Sú tam výsledky našich takých najnovších prieskumov na vyšších polohách v spolupráci práve s KPU Žilina a so spolkom Septentrio, s ktorým realizujeme tieto povrchové zbery a detektorové prieskumy. To som sa aj chcela opýtať, že keď máte tú archeologickú expozíciu v Citadele, tak či ju nejako aktualizujete, keď príde takýto nejaký výsledky takéto výskumu, či napríklad aj tieto predmety v nej budeme môcť vidieť? Určite. Každým rokom sa tam vlastne tie výstavné exponáty menia, pribúdajú nám vitríny, pribúdajú nové nálezy, takže naozaj aj tieto nálezy, ktoré vidíte, určite niektoré z nich budú v expozícii. Numizmatiku zatiaľ samostatne nemáme v Oravskom hrade, ale možno v budúcnosti vznikne nová expozícia numizmatiky, kde budú tieto nálezy mincové prezentované. Prsteň sa môže dostať do klenotnice Oravského hradu. Jasné. Spomenula si teda novú oblasť Púcové. Podľa čoho sa vyberá alebo vytipováva takáto oblasť? To je rôzne. Vlastne je to rôzne. V niektorých situáciách je to skôr taká vizuálna záležitosť, že ten kopec sa mi pozdáva, mohol to byť niečo, išiel by som sa tam pozrieť. V opačnom prípade sa pripravujeme na takýto prieskum, vytipujeme si určité polohy, ktoré by mohli byť archeologickými lokalitami a tam uskutočníme povrchový zber, čiže prieskum. Väčšina prípadov je negatívnych, čiže to je naozaj tak, že 90% miest, na ktoré sa vyberieme alebo kde strávime ten čas, je negatívnych, čiže nie sú to archeologické lokality. Málo kedy naozaj sa nám podarí nájsť novú archeologickú lokalitu, ale naozaj stojí to za to vidieť, že pri tom veľkom množstve aktivít terénnych sa jednoducho tie archeologické lokality nájdu. Uh-huh. A nie je to demotivačné potom? Keď... Je. Je to demotivačné, ale našťastie vždy sa nájde po už tom čase demotivácie nejaká nová archeologická lokalita, ktorá nás poteší. Uh-huh. Dobre, čiže najbližšie vás čaká Pucov. Uh-huh. Ešte máš nejaké plány archeologické, ktoré ťa čakajú? Či už v rámci Oravského múzea, alebo aj pomimo? Tak v rámci múzea by som chcela v budúcnosti, ak by sa podarilo na budúci rok, realizovať ešte jednu etapu archeologického výskumu v Nižnej. Uh-huh. Záujem
je aj o také laickej verejnosti, o túto tému. A práve preto by bolo vhodné už potom všetky výsledky týchto výskumov vypublikovať formou nejakej monografie. Ale na teraz nám ešte chýbajú nejaké informácie. Takže verím, že v budúcnosti by vznikla nejaká kniha, ktorá by priblížila archeologickú tému osídlenia Ostražice aj tej laickej verejnosti. Takže verím tomu, že sa nám toto podarí ešte v budúcnosti. A ty osobne máš nejaký takýto ešte sen, ktorý by si chcela dosiahnuť? Taký archeologický sen na Orave? No. Tak ako každý oravský archeológ by som chcela ešte v budúcnosti, niekedy v živote, skúmať jednu ikonickú archeologickú lokalitu, ktorú máme na Orave, Vyšný Kubín, Tupá skala. Takže možno, že sa mi to niekedy podarí, pretože moderný výskum sa na tejto lokalite ešte neuskutočnil a z tejto nádhernej lokality pochádzajú asi jedny z najkrajších nálezov, nielen na Orave, ale na Slovensku vôbec. Od čoho to závisí? Či sa tam bude robiť moderný výskum, alebo nie? Od finančných prostriedkov. Rozumiem. Aj našej inštitúcie, pretože Oravské múzeum financuje obnovu hradu a vlastne tieto vedecko-výskumné aktivity sú naviac. Čiže sú to financie, ktoré vlastne Oravské múzeum vynaklada naviac a musí si ich sám zarobiť. Každopádne, ak by sa v budúcnosti niečo na Oravskom hrade znova dialo, tak ten archeologický výskum tam opäť zrealizujeme podľa našich možností a naozaj aj ten samotný Oravský hrad prináša krásne nálezy a informácie. No, uzavrali sme to veľmi pekne, takto na konci. Ja možno len pripomeniem a pokojne ma doplň, ak na niečo zabudnem. Výsledky archeologických výskumov na Oravskom hrade si môžu pozrieť aj návštevníci v Citadele, v archeologickej expozícii. Nejaké nálezy je možné vidieť aj v klenotnici Oravského hradu. Je tam ešte nejaká expozícia, ktorá je zameraná na výsledky takýchto výskumov? V Citadele máme tú spomínanú výstavu. Čiže okrem samotnej expozície sa v priestoroch pri mediatéke, v takej príchodnej miestnosti, nachádza teraz výstava. Takže tam si to ešte môžu návštevníci pozrieť. Super, takže to je možno len také pozvanie a tip pre vás, milí potenciálni návštevníci Oravského hradu. Ak vás táto téma viacej zaujíma, tak pokojne si to namierte na našu najznámejšiu historickú pamiatku tu na Orave a budete sa môcť dozvedieť viac o histórii aj práve o týchto archeologických výskumoch, ktorých súčasťou je aj bola Barbora Lofajová-Danielová, archeologička Oravského múzea. Barbora, ja ti ďakujem za dnešný rozhovor a teda verím, že aj naši diváci a diváčky si teda prídu pozrieť výsledky tvojich výskumov a tvojej práce. Ďakujem pekne.